fantastickej druhej tretine. Víťazstvo bolo na dosah, cieľom pred treťou tretinou bolo neinkasovať. Aj to je na dosah. Tvrdý zákrok na Hrehorčáka, toto skutočne nepotrebujeme. V závere stretnutia hrubé fauly. Verme, že Hrehorčák bude v poriadku, náš najlepší strelec, ktorý je stále na ľade. Vujlis si už teda zlízol, čo to dá od Slovákov, ale Hrehorčák stále na ľadovej ploche. Tak to vyzerá naozaj nepríjemne, lebo tam bol faul lakťom do hlavy. Tu to vidíme, ako to rozhodca signalizuje, takže dúfajme, že bude Hrehorčák v poriadku, lebo je to náš kľúčový hráč a naozaj nečakal to, bol tam lakeť. Takže budeme radi, ak bude do zajtrajšieho zápasu v poriadku, lebo tu nám hrozí aj otraz mozgu. Veľmi nepekné obrázky, rozhodne to nevidíme radi. Potlesk popradského publika, verme, že Patrik Hrehorčák bude k dispozícii či už na zajtrajšie stretnutie, alebo na prípadné štvrťfinále. Kľúčový hráč slovenského výberu nezostáva na hráčskej lavici, odchádza i hneď do kabín. Verme, že bude v poriadku. Medzi tým trest 5 plus 10, 5-minútová presilovka. To znamená do konca zápasu. Pozitívne bolo, že zdalo sa, že nohy cítil